to majú tam. Ale ja to chcem. Majú. Ja to chcem takéto. Majú. To dám a tam na... Dobre, možno je to, vieš čo, možno je to To je jedno. trošku hrubšie. To je jedno. Ale to sú také bdlice veľké. Majú tam. Dalo by sa to vyrezať z toho? Oštiepeš. Aha. Vieš čo myslím? Hej. Lebo oni to vyberajú ten kameň a on zapadá dole a to sa mi nelúbi takto, vieš. A keď to dám potom, počúvam, na kokosový, keď by bol. Dáš na to? No, tak nepôjdu dole, vieš. A oni ti dole vojdu do orecha. Oni potrebujú dno, vieš prečo potrebujú dno? Čisté. Oni tam kladú ikry. Vieš? Oni chcú vždy dno. Tam vždy, keď bude... Prečo im nepovolíš? Však vidíš, že povolil som, že už to je dole. Za chvíľu budeš mať mladé. No, vieš čo, už som mal, vieš ktoré, ale tieto, to sú ostrižiky. To zase iné druh. To je párik, to je samček a to je samička. No ale keď sa okotí tu, tá nezožerú ich oni? Tu asi áno, to by som musel mať väčšie. To by si musel kontrolovať. Pekné, že? Hen ten hajzel zaliezol. A hen tam máš toho pekného samca? Ja, ten je zalezený. Hraje mŕtvolu. Ten konár tu si kupoval, nie? To drevo. Áno, a tu je strašne. No lebo ja som, našiel som v lese. Je teraz vonku, povedz sa, ja krásne vyzerám. Ty kokso, jak sa mi dobre dal. Áno. Ho kamerujem, ty kokso teraz urobil dobrú polohu. Lebo ja som v lese vyrezal také pokútené, ale ty kokso... Ešte sa teraz dám to, no. Može dojde do peta. Viš ga beži radno. Ne viš? Už nechcú, už nažrate sú.